Vážení občania, vážení hostia, vážení odporcovia vojny, priatelia mieru. Dovoľte, aby som v mene organizátorov nášho mierového protivojnového zhromaždenia privítal vás všetkých. Zvlášť vítam pána primátora Pavla Burdigu, otca mesta Rožňavy. Vítam vás všetkých, odporcov vojny, priateľov mieru. Všetkých bez rozdielu rasy, farby, pleti, národnosti, štátnej príslušnosti, pohlavia, vzdelania, viery, politického presvedčenia, bez akéhokoľvek rozdielu. Lebo na tom, čo som vymenoval tu, nezáleží. Záleží však na miery pre život ľudstva, našich detí, vnukov a nasledujúcich generácií. Organizátorom tohto mierového zhromaždenia je Charta 2015. Občianska iniciatíva, občianske združenie za mier proti NATO, militarizmu, fašizmu a proti vojne. Prišli sme sem velebiť mier a odsúdiť vojnu. Nie sme tu pre volebné kortešačky, ako si to mnohí predstavujú, ako nás už vopred mnohí obviňujú a na základe čoho by nás mnohí chceli rozdeliť. Za vyše 3 mesiace od svojho vzniku Charta 2015 veľmi aktívne pôsobí v úsilí za mier na Slovensku. Až tak aktívne, že sme sa stali objektom útokov mnohých mediálnych manipulátorov mainstreamu, ktorí nás obviňujú z kdečoho, len nie z toho, že chceme mier. Obviňujú nás, lebo nekopeme s nimi za ich priateľstvo k NATO, za ich sympatie k zbrojeniu, základniam, k cudzím vojskám na našom území, lebo chceme, aby si oni, naši politickí reprezentanti, dôstojne uctili 70. výročie oslobodenia, lebo chceme, aby rozvíjali priateľstvo a spoluprácu i s Ruskom a všetkými krajinami a ľuďmi sveta a nie len s USA a krajinami Európskej únie. My sa však nedáme zastrašiť. Chartu 2015 doposiaľ signovalo svojím podpisom vyše 1000 občanov Slovenska od západu na východ, zo severu na juh, ktorí sa stali našimi aktívnymi členmi a rozvíjajú mierové aktivity vo svojich regiónoch. Máme ďalších niekoľko tisíc sympatizantov a podporovateľov zo všetkých vrstiev a politických zoskupení obyvateľstva krajiny. A ďalší neustále pribúdajú, hlásia sa k nám, lebo združujeme všetkých antifašistov a ľudí mieru bez akýchkoľvek rozdielov. Zišli sme sa tu v Rožňave, na námestí Baníkov, v symbolických májových dňoch. V dňoch, kedy vzdávame úctu práci, mieru, dôstojnosti a solidarite pracujúcich. Lebo toto sú naše hlavné atribúty života. Kde sa nachádzame dnes? 25 rokov, štvrťstoročie po protisocialistickom prevrate, 25 rokov od novembrových dní roku 89, kedy občania našej krajiny vyjadrili vôľu po slobode, demokracii, suverenite a spravodlivosti, tu máme ešte väčšiu neslobodu. Stali sme sa okupovanou krajinou, novodobou kolóniou západu. Sme okupovaní ekonomicky západným nadnárodným kapitálom až tak, že nám, občanom Slovenska, na Slovensku už takmer vôbec nič nepatrí. Celé hospodárstvo krajiny je v cudzích rukách. Až tak, že národný dôchodok je mizivý, niet dôstojných pracovných príležitostí, niet na nič pre dôstojný život občana. Naši občania sú len nádenníkmi a dehonestovanou druhoradou pracovnou silou západných nadnárodných spoločností, ktorým tu patrí všetko, čo pred štvrťstoročím patrilo nám. Sme okupovaní politicky. Vzdali sme sa podstatnej rozhodujúcej časti suverenity Slovenska v prospech Európskej únie, v prospech úradníkov z Bruselu a ich nadriadených z Washingtonu, ktorí nás politickým diktátom riadia zo zahraničia.
Naši nimi uplatení a riadení politici, prezident, poslanci, Národnej rady Slovenskej republiky, premiér, vláda Slovenskej republiky, bez ohľadu na ich politické tričká, všetci za 25 rokov dozadu vykonávajú pre nich len podradnú, nedôstojnú úlohu správcov koloniálneho léna a konajú v prospech svojich zahraničných pánov a nie v prospech nás, občanov krajiny, ktorú majú hájiť, zastupovať a reprezentovať. Dnes sme okupovaní už i vojensky. Príkladov toho tvrdenia je bezpočet. Napriek tomu, že občania nemajú z čoho žiť, obrovské výdavky sú vynakladané na militarizáciu krajiny. Nakupujú americké vrtuľníky za miliardy, obrnené transportéry, prenajímajú stíhačky Gripen zo Švédska, nakupujú pištole, samopaly, cvičia armády na našom území, pripravujú vojnu proti Rusku. Americkí vojaci a technika sa permanentne premávajú na Sliači, vo Valaškovciach, na Lešti a za chvíľu to bude samozrejmosťou i tu na Gemeri. Bývalé sovietske základne, ktoré si veľmi dobre pamätáte, budú vymenené za nové, za americké základne. Na letisku Sliač včera pristála letka amerických bombardérov a bojových lietadiel tzv. Divých svíň, okupačnej armády Spojených štátov amerických. Má tu cvičiť spolu s vojakmi slovenskej armády bojové situácie, má cvičiť vojnu, bombardovanie, zabíjanie a vraždenie. Údajne v mene našej ochrany a údajne v mene mieru. Čo my nechceme? Nechceme militantnú zločineckú organizáciu NATO na Slovensku. Nechceme, aby Slovensko bolo členskou krajinou NATO. Nechceme trvalú ani dočasnú prítomnosť žiadnych cudzích armád a vojakov na území našej krajiny. Nechceme militarizáciu a vyzbrojovanie Slovenska na základe nariadení a údajných dohôd v rámci NATO. Nechceme armádu pre vojnu. Nechceme slovenských vojakov na tzv. Okupačných misiách v iných krajinách. Nechceme prípravy na vojnu proti komukoľvek a kdekoľvek. Odmietame politiku vojny. My nechceme a nebudeme bojovať za cudzie záujmy, za záujmy našich kolonizátorov a okupantov. Čo chceme? My chceme len to, čo sa dá vyjadriť jediným slovom. My chceme mier. Chceme byť slobodnými občanmi bez diktátu zo zahraničia. Chceme prácu, za prácu plácu, slobodu a skutočnú demokraciu väčšiny tých, ktorí vytvárajú hodnoty a nie tých, ktorí hodnoty vytvorené inými len zneužívajú vo svoj prospech. Chceme priateľstvo a spoluprácu so všetkými štátmi, národmi a občanmi sveta. Je toho tak veľa, čo chceme? Ako na to? Preto my, občania mieru, signatári a sympatizanti Charty 2015, budeme aktívne pokračovať v našich mierových aktivitách. Budeme po celom Slovensku protestovať proti vojne, proti politike vojny reprezentovanej slovenskými politikmi, závislými a slúžiacimi zahraničným nadnárodným záujmom oligarchov. Nedovolíme politikom manipulovať s našim presvedčením, s našimi životmi a s budúcnosťou našich detí. A čo ďalej? Žijeme v systéme parlamentnej demokracie. V jeho súčasnej praxi je to systém vrcholne nespravodlivý a žičlivý len pre nečestných, pre nadnárodný kapitál a novodobú oligarchiu. Vytvára však priestor i pre nás, pre väčšinu oklamaných, manipulovaných a okrádaných. Dovoluje nám raz za čas voliť našich zástupcov, ktorí majú v najvyššom zákonodárnom zbore realizovať našu vôľu. Voľme preto tých, ktorí teraz zreteľne, zásadovo a jasne deklarujú svoju politiku mieru. Politiku odporu proti vojne, politiku odporu proti vojenským blokom NATO, ktorí deklarujú neutralitu Slovenska a nezávislosť na záujmoch zahraničia, prosperitu a slobodu každého čestného pracujúceho občana Slovenska. Takých strán, hnutí a politikov je na slovenskej politickej scéne veľmi málo.
ako šafránu. Dajú sa spočítať na prstoch jednej ruky. Nájdime ich a podporme ich. Lebo to sú tí, ktorí nám môžu, ak splnia to, čo ponúkajú, zabezpečiť dôstojnejší a hlavne mierový život pre nás a naše deti. Zopakujem, zišli sme sa tu hlavne preto, aby sme verejne vyjadrili náš postoj v prospech mieru, proti vojne, aby sme rázne povedali svoje nie vojnovým štváčom za hranicami Slovenska i tu u nás doma na Slovensku. Sme tu preto, aby sme na tieto skutočnosti verejne upozornili a povedali našim súčasným militantne sa správajúcim politikom v prezidentskom paláci, v parlamente i vo vláde Slovenskej republiky, ale i ich mediálnym manipulujúcim sluhom vo verejnoprávnych súkromných médiách, že rozpútať vojnu im nedovolíme. Ďakujem vám za pozornosť.